Čaute, v komentoch pozdravte, ja vás vítam na YouTubeovom kanáli CD Capital, kde obchodujem vlastný kapitál. A bez ďalších kecí, poďme rovno k veci. Začnem dneska bitcoinovým grafom, typickým. Povieme si technickú analýzu najprv, potom pôjdeme na fundament. Čo sa týka technickej analýzy na dennom timeframe, tak ako vidíte, prerazili sme tento klesajúci trojuholník. Momentálne sme na osmičke TD Sequential. Počas Trumpovej inaugurácie sme urobili nové all-time high na Bitcoine, ale sviečka bola v podstate stlačená a momentálne už sme viac ako v polke dňa a vyzerá to, že sviečka uzatvorí v menej ako polovici svojho rozpätia, čo je za mňa veľmi negatívny znak, čo sa týka price action, a price action je vlastne prvá vec, ktorá pri technickej analýze pozerám. Takže z tohto pohľadu price action není úplne ideálna. Zajtra budeme mať dennú deviatku, takže osmička je taký výstražný, takže potenciálna korekcia 1 až 4 sviečky, možno viac. Čo sa týka moving average, všetky stúpajú, sú dosť ďaleko od seba a nie sú úplne v správnom poradí, ale ak sa zajtra pozajtra moc neprepadneme, tak by sa mali všetky nastaviť a mali by byť všetky v správnom poradí a všetky by mali stúpať. Takže podľa konsensia by toto bolo veľmi bullish. Čo sa týka týždenného timeframeu, tak sme tu mali niekoľko týždňovú korekciu po týždennej deviatke. Vidíte, že týždenná deviatka je celkom spoľahlivý indikátor blížiaceho sa vrcholu. Nie je úplne 100%, ale vidíte, že po týchto deviatkových týždňach máme celkom hlbšie korekcie. A v podstate, čo sa týka týždenného, tak podobne ako na dennom, tá sviečka nevyzerá úplne dobre. Jediná výhoda, čo je pri týždennom grafe, je, že táto týždenná sviečka sa ešte začala, takže má plno času, aby sa vyťahla hore a vyzerala super 100% bullish. CNN je nad všetkými moving average, všetky stúpajú a máme len zelenú dvojku v podstate na úrovni predošlej deviatky alebo na úrovni predošlého píku, čo je v technickej analýze veľmi bullish. Takže týždenný timeframe za mňa veľmi bullish. Poďme sa pozrieť na mesačný timeframe. Mesačný timeframe je... tento uzatvoril. Takže mesačný timeframe je len na mesačnej štvorke, čo je tiež veľmi bullish, potenciálne na ďalších 5 mesiacov rastu. Jediná nevýhoda je, že sme dosť vysoko nad všetkými moving average, ale všetky stúpajú a sú v správnom poradí. Takže 100% bullish podľa konsensia. Viac menej všetky timeframy až na denný, ktorý prerazil rezistenciu a momentálne sa dá očakávať možno nejaká menšia korekcia niekoľko dní. Predtým, než pôjdeme na fundamentálnu analýzu, by som robil krátku prestávku a pripomenul vlastne, čím je tento YouTubeový kanál odlišný. YouTubeových kanálov o tradingu, investovaní je veľa, ale len málo z nich reálne svoje investičné alebo obchodné výsledky zdieľa a ešte menej z nich má profitabilnú históriu, hej. Ja osobne obchodujem pre Bull Group VIP skoro už 4 roky. Naša obchodná stratégia bola verejná od roku 2020, od novembra, a odtedy sme spravili okolo 99%, takže skoro 100%, v podstate od novembra 2020 po december 2024, a v podstate je to štvoročná história. Sme aj na MyFixBook a tieto výsledky sa dajú pozrieť aj na stránke Purple Trading, kde vlastne obchodujeme, to česká burza. Osobne ešte obchodujem svoju úplne 100% vlastnú stratégiu, kde som len ja, a za v podstate cca 9-11 mesiacov som na tejto burze dokázal spraviť zhodnotenie nejakých, to je 140%, tu je to 140%, už som bol hore aj viac, ale boli tam nejaké ťažkosti a momentálne sa pripravujem na nový rok. Vidíte, že tu som už prestal viac menej obchodovať v decembri, koncom decembra, a v podstate to by bolo všetko. Takže poďme na fundamentálnu analýzu. Čo sa týka fundamentálnej analýzy, tak asi najdôležitejšia vec v krypte momentálne čo je, tak to bola inaugurácia Donalda Trumpa. Ja som to pozeral naživo a môžem vám povedať, som dosť sklamaný z Trumpa. Nie, že by som niekedy politikovi veril, ale to, čo urobil, je klasická ukážka, hej.
to, čo by sa nemalo robiť. On v podstate hovoril, že je Bitcoin šampión pred inauguráciou a postupne menil svoje postoje aj na krypto a v podstate deň pred inauguráciou povedal, alebo v podstate začiatkom víkendu, to asi 3 dní dozadu, spustil svoj vlastný memecoin, tzv. Shitcoin, môžeme povedať Trumpcoin. Tento coin v podstate narastol z hodnoty tuším 700 alebo 600 miliónov na nejakých, momentálne to je 7 miliard hodnotu kapitalizácia, áno, kde to je Trumpcoin. Tu máte market cap 7,3 miliardy a to už dosť vyklesal, hej, od toho najväčšieho píku. V podstate memecoin je niečo, pre tých, ktorí nevedia, pretože tento kanál pozerajú úplne nováčikovia, je to v podstate vtip. Elon Musk zase podporuje iný memecoin, Dogecoin, to je s takým psíkom a v podstate sú to také vtipy, väčšinou sú to Ponzi schémy, by sa dalo povedať, ktoré sa napumpujú, keď ich napumpujú na hodnote, keď ich v podstate nejaká celebrita alebo nejaký známy človek začne o nich hovoriť na sociálnych sieťach, hej, alebo má s tým nejakú asociáciu. No a Trump teda spustil 3 dní pred inauguráciou svoj vlastný memecoin a v podstate podľa niektorých odborníkov je to zneužívanie moci, akože môžeme sa pozerať na to z rôznych spôsobov, hej. Jeden z nich je, že v podstate je toto z rozpore s viacerými zákonami a aj v podstate pravidlami, na ktoré dohľada FCC, Úrad pre obchodovanie na burze. A iní môžu povedať, že je to zneužívanie moci, iní môžu povedať, že v podstate, že je to Ponziho schéma, iný zase, že je to memecoin, že je to vtip a že to treba brať z rezervou a že je to v pohode, keď to niekto robí. Takže dá sa na túto vec pozerať z viacerých uhlov. Podľa mňa, pre tých, ktorí si myslia, že to pôjde hore, tak je to Ponziho schéma, pretože 70% všetkých týchto coinov po cca 4 rokoch končí na nule. Preto sa volajú tzv. Shitcoiny, hej, jediný, ktorý ostáva je Bitcoin a niektoré altcoiny, ale aj tie sú iba otázkou času, kedy pôjdu na nulu, takže oproti Bitcoinu. Čo sa týka teda tohto memecoinu, tak je to čistý vtip, dokonca už aj jeho žena má po 2 dňoch memecoin vlastný. Ja by som v podstate, veľa ľudí si podľa mňa uvedomuje, že to pôjde na nulu, ale chcú to obchodovať, pretože to malo úžasný náraz nejakých 7000% priebehu tuším 2 dní a v podstate Trump vlastní 80% všetkých týchto coinov a sú tam nejaké pravidlá, že ich nemôže predať do neviem koľkatého, ale tomu by som až tak neveril. Mne sa na tomto coine, ja ho obchodovať nebudem určite, mne sa na tomto coine nepáči, že to v podstate úplne podkopalo celé všetko to, čo hovoril o Bitcoine, že bude Bitcoin šampión a že urobí bitcoinové strategické národné rezervy, lebo vytváranie vlastných shitcoinov je v podstate z rozpore s myšlienkou Bitcoinu a nejakého obmedzeného množstva. Podľa mňa všetky tieto shitcoiny, memecoiny sú len ďalšia inflácia pre Bitcoin a každý si môže vytvoriť, takže není ich limitovaný počet, sú centralizované, nemajú proof of work, takže sa budú ľahko hacknúť a v podstate čo keď sa Trumpovi niečo stane, tak v podstate ten memecoin úplne zanikne, keď ho nebude mať kto propagovať a v podstate takže mám problémy pri tomto coine s distribúciou, s tým, že není decentralizovaný, tým, že není na proof of work, je postavený na Solone, takže to bude veľký problém podľa mňa pre Ethereum, lebo Trump sa snaží teraz aj pušovať viac menej americké projekty, kryptoprojekty a v podstate je to, no, takže ešte by som povedal, že Trump už podľa niektorých informácií stihol vybrať okolo $500 miliónov v hodnote týchto jeho memecoinov a vlastne premení to za hotovosť. A čo je na tom najviac zaujímavé je to, že v podstate plánuje zrušiť dane na všetko krypto, takže bude si môcť tieto coiny predať a nebude musieť platiť žiadne dane. A zároveň som ešte počul, že by chcel dovoliť výmenu kryptomien za nehnuteľnosti a tam by mala byť tiež nulová daň. Takže celkom dobre preňho.
Takisto je prezident, takže ak by ho aj FCC stíhalo, Komisia pre cenné papiere a burzu, tak je prezident a bude si môcť zrejme dať pardon. Je to podľa mňa z jeho pohľadu niečo ako ukázať prostredník v podstate všetkým úradom, pretože v posledných rokoch je to aj tak v americkej vláde úplne skorumpované a vlastne Biden ospravedlnil svojho syna za vlastne užívanie drog, a potom za to, že vlastnil zbraň a v podstate všelijaké ďalšie veci, aj tuším do toho Fauciho ospravedlenia a ďalších rekordný počet dokonca zločincov, hej, všelijakých ľudí z rozvojových krajín, ktorí prišli do Ameriky robiť zlobu a znásilňovali tam, no proste dosť nechutné veci sa tam dejú. No a v podstate týmto by som rád premostil na ďalšiu vec. Čo sa týka tých shitcoinov, ja osobne žiadne shitcoiny neobchodujem, ani nemám, ani nedržím na dlhodobo. Chcel by som teda povedať, že toto je veľmi zaujímavá vec, že 10. januára som do facebookovej skupiny tuším bitcoinoví gambleri a špekulanti napísal, že či je toto pravda. Išiel som na stránku CoinMarketCap a videl som tam, že kryptomien je tam 2,4 milióna plus 2,4 miliónov kryptomien, hej, shitcoinov, niečo ako má Trump. A zaujímavé na tom bolo to, že ja som asi v cyklus, čo bol rok 2021, pozeral sa na túto stránku, odtedy tam ubehli nejaké zmeny, takže som si nebol istý, že či to je správne číslo týchto coinov. No a v podstate v tej skupine mi to vlastne potvrdili, že áno, že tých shitcoinov je 2,4 milióna. No a to bolo 10. januára a sranda je to, že keď som si pripravil toto video, tak som si povedal, že idem sa pozrieť znova na tú stránku CoinMarketCap a že si pozriem, koľko je tam týchto kryptomien a neuveríte, čo som našiel. Fakt, neuveríte, čo som našiel. No, momentálne týchto shitcoinov je tu tuším 9,6 milióna. 9,6 milióna. A ako som povedal, tieto shitcoiny, tieto coiny sú v podstate len inflácia pre Bitcoin a podľa môjho názoru má krypto, dalo by sa povedať, ekonomika alebo kryptosvet, vidíte, tu je to krypto z 9,66 miliónu, hej, a keď ideme na tento post, ktorý som tu zdieľal, 2,4 milióna. Takže by sa dalo povedať, že krypto má momentálne ešte väčšiu infláciu, ako má fiat svet. Takže z môjho pohľadu, aj keď sa pozerám na tú technickú analýzu, tak ja viem, že je to všetko bullish, ale keď si zoberiem, že už aj prezident USA skemuje v podstate celý svet prostredníctvom memecoinu, tak už mi to príde také, že už asi není nikto mocnejší, ktorý by mohol do tohto sveta prísť a proste vytvoriť si vlastnú kryptomenu a nejak dať do pozornosti krypto a v podstate toto odvetvie. Takže za mňa z tohto pohľadu, čo sa týka fundamentálnej analýzy, myslím si, že sme už dosiahli vrchol, možno dneska, a ak nie, tak sme veľmi, veľmi, veľmi blízko a myslím si, že to nebude s Bitcoinom úplne najlepšie. Veľa ľudí si myslí, že toto je asi najviac bullish vec, ktorá sa pre kryptomeny môže stať, ale osobne si to nemyslím. Osobne si myslím, že skôr opak je pravdou, pretože ľudia už neobchodujú na základe nejakých fundamentov, na základe nejakých proste obmedzeného množstva bitcoinov na nejakej v podstate na nejakom zabezpečení, ako má bitcoin, hej, to sú tie miningové stroje, ale čisto na tom, že niekto niečo postne a proste letí to crazy 7000%. Takže z môjho pohľadu fundamentálnej analýzy toto nie je vôbec dobré. Ďalšia vec, ktorú by som povedal, je, že počas tejto inaugurácie Trump vôbec nespomenul krypto, ani Bitcoin, ani žiadne strategické národné rezervy. A v podstate ja som hovoril, že podľa mňa Biden ešte stihne predať tých 69 000 bitcoinov predtým, než odíde z ofisu, ale nestalo sa tak. Takže to je jedna pozitívna vec. A čo sa teda týka Trumpových priorít, tak sú to hlavne hranice.
Potom je to rozširovanie impéria, neviem, či ste počuli, ale zrejme áno, že chce kúpiť Grónsko, že chcel v podstate získať späť nejaký panamský prieplav a, a v podstate, že chce premenovať Mexický záliv na Americký záliv. Takže to sú jeho priority, ktoré povedal. A samozrejme je tam ťažba ropy, baby drill, ukončiť vojny a odstrániť regulácie, hlavne vo finančnom sektore. Takže uvidíme, ako sa mu podarí ukončiť vojny, nakoľko som počul, že chce ešte zvýšiť možno nejaké sankcie na Rusov, takže to bude zaujímavé. Toto by bolo o Trumpovi, takže povedali sme si Trumpa, technickú analýzu, fundamentálnu analýzu a v podstate, čo sa týka, ešte raz by som to spomenul, ja momentálne nedávam moc veľkú váhu v technickej analýze, pretože som veľmi sklamaný z toho, že vidím, že koľko shitcoinov vzniká a v podstate tým, že 90% z nich skončí na nule, hovorím, toto je veľmi triky obdobie a naozaj ja ostávam mimo trhu, veľkú časť svojho aj hodlu som predal, okolo 97 000, je to teraz trošku vyššie, ale poviem vám, že nikdy som asi nemal také, som nebol si tak istý a v podstate tak v pohode a tak bez emócií, keď cena išla vyššie, než som predal, ako teraz. Pretože keď vidím, že už teda aj ten prezident skémuje celý svet, tak to je proste niečo, čo mi dáva veľký výstražník, že tento trh je pravdepodobne už veľmi, veľmi prevarený. A radšej s tým kapitálom, ktorý mám, čakám na strane, trošku špekulujem teraz na rope, trošku špekulujem teraz na shortoch a hovorím, ja osobne momentálne som z trhu viac menej out a čakám na lepšiu príležitosť. Takže to by bolo A ešte jedna vec. Ešte by som sa teda vrátil k obchodnej stratégii Bull Group, pre ktorú obchodujem a vlastne povedal by som, že iba toľko, že naša obchodná stratégia má aj na štandardné výsledky. V podstate za skoro za 4 roky sme prekonali v podstate rast S&P 500 indexu, cca o 20%, nakoľko za to isté obdobie S&P narastlo o nejakých 80%, hej. Takže tu máme november 2020, S&P okolo 83%, keď idem na stránku MyFixBook, tu sú tie výsledky trošku oneskorené a trošku skreslené tým, že niektorí klienti sa napojili, vypojili, tak tu máme naraz iba 85%, ale keď si spočítate jednotlivé mesiace na stránke Purple Trading, ktoré sú tu dole, tak vám vyjde, že 99%. Takže prekonali sme v štvoročnom horizonte to, čo veľa ľudí na svete, aj na internete hovorí, že je nemožné a že tradingom neprekonáš S&P 500 index, tak to nie je úplne pravda, pretože nám sa to podarilo. Takže, a to by som ešte rád spomenul svoju obchodnú stratégiu, ktorá za tento rok spravila, za minulý rok spravila 140%, keď to porovnáme s S&P. Za minulý rok S&P spravilo nejakých 23%, takže som 5-násobne a možno aj 6-násobne prekonal S&P 500 index za jeden rok. Samozrejme, jeden rok není úplne, že ideálny časový úsek, aspoň by som chcel vidieť aspoň 2 roky, ja osobne, kebyže mi niekto ukazuje svoju obchodnú stratégiu, ale je to veľmi dobrý, myslím si, že začiatok. Takže momentálne som z trhu out a aj keby som neobchodoval v podstate 4 roky, tak S&P by ma možno nedobehlo stále. Takže týmto by som to ukončil, hovorím, mám ešte telegramový kanál, čau. No, hej, nahrávam. Mám telegramový kanál, v ktorom zdieľam niektoré zo svojich obchodov, niektoré zo svojich myšlienok, takže ak by ste sa chceli pridať do tohto kanálu, link je dole v popisku. Samozrejme, budem rád aj za každý koment, za každý like, za zdieľanie tohto videa, dúfam, že sa vám ľúbilo a vidíme sa pri ďalšom videu niekedy, keď bude zasa o čom hovoriť.